Dobrý deň. Témou dnešného briefingu bude závery z stretnutia, ktoré sme tu mali, čiže stretnutie slovenských poľnohospodárov. Vítam medzi nami aj teraz zástupcov ministerstva, ale aj konkrétne poľnohospodárov, takže keď budete mať otázky na nich, prosím o veľmi krátke úvodné slovo pani ministerku a potom bude skôr priestor na vaše otázky k témam, ktoré tu sa zdajú. Dobrý deň, prajem. Ja by som chcela najskôr poďakovať organizátorom. Toto už je niekoľké stretnutie lídrov slovenského poľnohospodárstva, na ktorom som sa zúčastnila predtým ako generálna riaditeľka Slovenského pozemkového fondu a neskôr ako ministerka. Ja musím povedať, že takéto stretnutia, ktoré sa uskutočňujú, sú pre nás úradníkov Ministerstvo poľnohospodárstva, rozvoja vidieka, poľnohospodárskú platobnú agentúru veľmi podnetnými stretnutiami, pretože dávajú nám a nastavujú zrkadlo. To, čo sme urobili a čo by sme ešte mali urobiť. Takže z nášho pohľadu prinieslo to pre ministerstvo dve také zásadné veci, že to, čo robíme doteraz a komunikujeme s poľnohospodármi, so samosprávami, je cesta, ktorou poľnohospodárstvo môže spoločne pozdvihnúť niekde inde. A druhou takou, by som povedala, nemenšou, je aj to, že aj poľnohospodári si uvedomujú, že v tomto nie sú sami. Takže veľmi pekne ešte raz ďakujem organizátorom. Témy, ktoré sme prebrali, bolo to, čo sme doteraz na ministerstve a na platobnej agentúre pre poľnohospodárov urobili, čo by sme chceli urobiť a ako to vidia títo poľnohospodári. Ďakujem pekne a teraz je priestor na vaše otázky. Takže sa vás Denník Pravda. Pani ministerka, máte za sebou rok vo funkcii a ako hodnotíte, dosiahlo sa maximum možného v rámci poľnohospodárstva? Nebo bolo to výnimočne dobre, dneska spomínali ste mrazy, si nebolo jednoduché, situácia na dnešných chvíľach. A na druhej strane tu hlavne po systémových opatrení. Sú teda a pripravujú sa tie systémové opatrenia, čo ich vyhodzujú? Sú to naozaj len peniaze? Ďakujem veľmi pekne za otázku. Ja musím povedať ústavne jedného nemeckého filozofa, že politik, ak nastúpi na svoju dráhu, tak vždy robí len hasím. Ja musím povedať, že za celé to ročné obdobie naozaj nemám pocit, ale je to realita, len hasím. Nehovorím, že hasím to, čo sa udialo v minulosti, ale hasím možno, že dôsledky toho, ako poľnohospodárstvo bolo celé roky nastavené. Samozrejme do toho prišlo predsedníctvo a moje permanentné cestovanie spôsobilo určite aj to, že k systémovým opatreniam sa dostali moji kolegovia, urobili sme množstvo listov, ale v tejto myšlenke sa určite nezdávame. Je potrebné povedať, popísať situáciu, ktorá je teraz, je potrebné ju zanalizovať a dať riešenia. To je našou úlohou do budúcna. Dúfam, že sa nám to v krátkom čase podarí. Ja som už avizovala, že Ministerstvo poľnohospodárstva a rozvoja vidieka chce zriadiť inštitút poľnohospodárskej politiky, kde budeme mať analytikov, ktorí sú schopní zanalizovať situáciu. Myslím, že mnohí sa tu pasovali, tí, ktorí boli v auditoriu, že nám tú situáciu pomôžu zmapovať a dať návrhy riešenia, ale ja sa pýtam, kde boli doteraz a čo urobili. Takže ja sa snažím, aby sme do toho týmu na Inštitút poľnohospodárskej politiky postavili a dostali úplne nezávislých ekonómov, ktorí majú obrovské referencie, možno, že zo zahraničných univerzitných škôl, možno, že majú referencie z iných sektorov, ako je poľnohospodárstvo, aby sa na náš sektor pozreli očami niekoho zvonku a ja si myslím, že toto bude tá správna cesta. Potom budeme konfrontovať naozaj s tými, ktorými tieto opatrenia budú určené. Áno, systémové opatrenia sú závislé na peniazoch a systémové opatrenia sa musia prijať aj na inštitúcii, ktorá vypláca prostriedky. A systémové opatrenia práve súvisia s maximálnym možným zavádzaním elektronizácie, informatizácie a veľmi rýchlou komunikáciou s žiadateľmi, na čom už niekoľko mesiacov pracujeme. Lebo rýchla komunikácia a dobré informácie vedia doniesť aj dobré rozhodovanie sa. A tým vlastne chceme aj my, teda ja poprosím z mojej pozície našich žiadateľov, lebo tu sú vlastne ľudia, s ktorými potom agentúra hlavne komunikuje, aby nedala na nejaké bočné vplyvy, bočné reči ľudí, ktorí sa pasujú do pozície nejakých projektových manažérov, respektíve lobbystov, a naozaj, aby využívala tie
tie komunikačné kanály, ktoré sú nastavené voči platobnej agentúre a voči ministerstvu poľnohospodárstva, lebo naozaj len informácie, ktoré sú od nás, sú tie, ktoré sú reálne relevantné a nevytvárajú potom žiadne pnutie v vonkajšom prostredí. Ďakujem. Ja by som mohla ešte možno že takú krátku odpoveď na tú systematičnosť, či to tkvie len v peniazoch. Určite v osobe mojej a možno, že v osobe pána Lapšavského vidíte ľudí, ktorí naozaj sa zasadzujú o to, aby slovenský spotrebiteľ kupoval slovenské produkty. A to je niečo, čo tu možno, že doteraz nebolo. Chodíme po stredných školách, chodíme po našich spracovateľoch, chodíme a komunikujeme s reťazcami. A to je tá pridaná hodnota, ktorú ministerstvo robí a bude robiť dovtedy, kým tu budeme, lebo naozaj spotrebiteľ je ten, ktorý na záver siahne po tom produkte a on rozhodne, že či si kúpi taký alebo onaký produkt. Čiže toto je naša pridaná hodnota, ktorá je bez peňazí a z tohto miesta by som chcela poďakovať všetkým ľuďom, ktorí takto robia a vkladajú do toho tú svoju dušu a entuziazmus spolu so mnou. Ďakujem pekne. Pán Milan Lapšavský, generálny riaditeľ sekcie vodov. Ja by som nadviazal na to, čo povedala pani ministerka. Samozrejme, tlak ministerstva, spoločenský tlak, aj vďaka médiám sa nám vlastne uľahčuje spolupráca alebo komunikácia s zahraničnými sieťami, pretože práve tých sa to najviac týka. A zatiaľ sme spoločne naviazaní na jednu notu, ktorá by mala cieliť k tomu, aby tých slovenských výrobkov bolo na tých pultoch viacej. Ja osobne som optimista a v tých rokovaniach vidím pokrok. Každý mesiac máme jednu novú pozitívnu správu pre našich spotrebiteľov a aj dodávateľov a ja verím, že napriek tomu, že celý proces je dlhodobý, budeme radi skladať účty každý rok a dokážeme, že na pravom mieste. Ďakujem pekne. Pekne večer. Ďalší prosím, nech sa páči. Dobrý deň, agregovat teatry. Podľa informácií výkon slovenského poľnohospodárstva má tento rok o percento klesnúť. Prečo máte takéto očakávanie a naopak majú tržby viac o percento? Prečo to spôsobuje, že tam je trhu, ktoré na svoje náklady máme trhu? A potom pani poľnohospodári by sa mohli vyjadriť, ako vnímajú súčasnú situáciu v rámci tohto sektora. Ja musím povedať, že ten dotazník robila firma CEEC v spolupráci s poľnohospodárskymi podnikmi a neviem, čo znamená slovo výkonnosť, takže neviem na to reagovať, ale môžeme sa na to pozrieť. Poprosím priamo zástupcov. Dobrý den, to jsme realizovali my, naše společnost ten výzkum. Už ho realizujeme 3 roky, pravidelně se ho účastní více jak 100 poľnohospodářských společností a oni vycházejí při těch svých predikcích vlastně z objemu, který očekávají, že se jim podaří vytvořit v tomto roce. A v čem je rozdíl mezi růstem tržeb a poklesem produkce, který je tam přibližně 2%, tak ten vychází zejména ze 2 faktů. První, firmy očekávají, že se jim podaří dosáhnout určitého růstu cen, to znamená i při o něco menším objemu produkce se jim podaří vytvořit více finančních prostředků, že budou prodávat na něco málo vyšší ceny. A druhý faktor věří, že se jim podaří dosáhnout vyšší efektivity, to znamená, najdou i nějaké úspory. To uvnitř se samozřejmě potom projeví v konkrétních hospodářských výsledcích a zisku. Prvý sa teda na túto otázku, ktorú sme dostali na vnímanie situácie v rámci sektora, tak z pohľadu tých mladých a začínajúcich farmárov, ktorú situáciu dobre poznám, môžem povedať, že takisto vítame štruktúrálne a systémové kroky, ktoré práve zváha a potrebuje sa nás poľnohospodárstvu takéto kroky. No, tieto kroky sú dôležité hlavne kvôli tomu, že bavíme sa častokrát o potravinách, ktoré sú na pultoch predajniach, ale tie potraviny, slovenské potraviny, ktoré by mohli byť na pultoch, potrebujú hlavne slovenských producentov najvyššie. A tu by som videl veľký priestor na rozvoj slovenského poľnohospodárstva, pretože naozaj tých kvantitatívny počet slovenských producentov potravín nie je až taký vysoký. A tu by som naozaj videl taký priestor aj v systémovej podpore mladých farmárov, aj takého možného ekonomického rastu do budúcna sa dovolí tie otázky veľmi percentuálne. Vidíme, že možno aj tu je taký priestor do budúcna. Ďakujem pekne, ešte na ľavej strane, pokiaľ sa povedať.
Ja by som skôr sa vlastne obrátil na ten spomínaný dnes, ten marketing, ktorý je, myslím si, že u každého poľnohospodárskeho podniku nevyhnutný. A vlastne musíme už to spomínané slovenské, aby ľudia kupovali slovenské produkty, aby sme vychovávali mladých ľudí k tomu, aby konzumovali slovenské, k tomu ich musíme vychovať. A myslím si, že aj na to všetko môže poslúžiť už tu spomínané, či je to školské ovocie, zelenina alebo ten mliečný program, lebo pokiaľ zabudeme na to, že aby sme si týchto mladých našich konzumentov vychovali, tak myslím si, že toto všetko nemá význam. Ja osobne môžem povedať aj za svoj podnik, kde vyrábame dlhodobo do výrobky zelenín ovocie, že tým, že neobchodujeme s obchodnými reťazcami, lebo nezvolili sme túto cestu, možno preto, že sme neboli schopní, alebo v minulosti tí požiadavky toho trhu alebo tých reťazcov boli také, že sme neboli schopní to dávať do týchto reťazcov, ale veľmi vlastne kvitujem to, čo bol spomenul tu na generálny riaditeľ pán Lapšanský, že možno, že dnes svitne aj na to, že budeme schopní dodávať aspoň regionálne do niektorých týchto reťazcov. Ja by som chcela ešte uvieť aj taký trošku príklad z našej minulosti, z našej praxe. My sme podnik, ktorý sme sa vlastne z veľkých problémov pred 25 rokmi dostali tým, že sme mali svoj spracovateľský priemysel, chovali sme ošípané, chovali sme hovädzí dobytok a mali sme 7 predajní, ktoré postupne všetky zanikli, vlastne tým najprv prišli reťazce a potom prišiel k nám na severe Polia. A tým vlastne neboli sme absolútne schopní konkurovať, pretože to nie je, cítime sa tiež tak, že ako by sme to nevedeli, ale nie je to preto, ale je to presne o tých podporách, o ktorých sa hovorilo, že vlastne aj teraz ten mesopriemysel nie je možné vlastne nejakým spôsobom rozbehnúť, alebo teda ten chov ošípaný nie je schopný sa nejako rozbehnúť len kvôli tomu, že tu sú len také lokálne spracovateľské